straka na kope, hop, hop, hop. Sedí straka na kope, hop, hop, hop. Sedí straka na kope, hop, hop, hop. Trepe chvostom konope, hop, hop, hop. Bye.
Thank you.
krásny, detský, folklórny súbor Lampášik nám predviedol svoje tanečné, ale aj spevácké umenie. No a poďakovanie okrem detí patrí aj vedúcej súboru Tereske Kadákovej, ktorú poprosím, aby si z rúk Janka Letku prevzala pamätný list a malú pozornosť. Tak a teraz sa nám predstaví Harmoniková akadémia, ktorá vám už spríjemnila dnešné popoludnie.